8. novembra pokračujeme v hokejovom maratóne. Tretie kolo Medzinárodnej amatérskej hokejovej ligy je opäť naplánované do historického mesta Bardejov. Srdečne vás pozývame na napínavé hokejové zážitky, športové súboje plné energie a priateľskú atmosféru medzi hráčmi z rôznych krajín. V treťom kole sa o 10. hodine stretnú Lions Svidník proti Panthers Prešov, o 12. hodine zápas domáceho Partizána Bardejov proti poľskému mužstvu Sandecia Nový Sonč, o 14. hodine Hokejomania Sanok proti mužstvu Silné Strely Košice, posledný zápas kola je naplánovaný na 16. hodinu, mužstvo Orlie Pierka Stropkov nastúpi proti maďarskému Zemplény Hiúzok. Príďte povzbudiť svojich favoritov a užite si deň plný športového ducha a zábavy. Ďakujeme mestu Bardejov, Krynica, Sanok, Stropkov, Sátor Alia Ujheli a našim partnerom za spoluprácu v tejto sezóne. Tešíme sa na vás.